Detská historická železnica spojaznila svoje koľaje už po 64. krát. Slávnostné otvorenie sezóny je už tradične súčasťou osláv Dňa mesta Košice. Najdlhšia sezóna historickej železnice so sebou prináša aj niekoľko noviniek. Máme vybudovanú výhybňu vpred, to znamená, je to stanica, keď prechádzajú dve kolaje a budú sa môcť opäť vláčiky stretávať. Jeden pôjde z Alpinky, druhý z Čermela a tam sa budú teda stretávať. Umožní to aj vyššiu frekvenciu vlakov. Tu na stanici Alpinka sa nachádzame, prebiehajú ešte rekonštrukčné práce. Tu bude vlastne sprevádzkovaná jazda drezín, drezinová prevádzka, jediná na Slovensku. Dokončená je aj vlaková stanica spolu s dvomi novými vagónmi. Pripravený je aj nový cestovný poriadok s frekventovanejšou premávkou vlakov. Návštevníkov upútal bohatý sprievodný program s hraným prepadom. Jednou z noviniek bude aj westernová show v auguste. Tu budeme mať stretnutie takýchto westerňákov z celej Európy, aj zo zahraničia, zo Slovenska, ktorí tu budú 3 dni bojovať sever proti juhu. Takže železnička bude určite pri tom, tak sa tešíme. Mesto Košice každoročne spolupracuje s detskou historickou železnicou a aj teraz sa ňou zviezol primátor Košic, ktorý cestujúcim štíkal lístky. Nakoľko mesto Košice s teroristami nevyjednáva, tak ma ani neuniesli. To je to prvé pozitívne, že aj banditi pochopili, že mesto Košice sa posunulo o krok vpred. A na druhej strane sa veľmi teším, že sme urobili radosť tým všetkým malým drobcom, ktorí sa tešili. Nakoľko som býval a bývam stále v mestskej časti Sever, tak mi je veľmi dostupná a blízka. To znamená, každý rok a veľmi často som chodil hlavne do Čermeleckého údolia, na Alpinku, občas železnicou a samozrejme som si vychutnával to, čo práve ponúka táto časť mesta. Námestnička primátora hneď na začiatku bola poverená dôležitou úlohou a vláčik vypravila na prvú jazdu. Úspešne sa mi podarilo vypraviť prvý vlak našej detskej železnice a som veľmi rada, že tu je toľko ľudí a že sa to teší takej obľúbe, proste, že tí ľudia tu prídu a ja želám detskej železnici, aby mali úspešnú sezónu, aby mali veľa pasažierov, aby si to naši Košičania aj navštevníci nášho mesta užili počas celého roka. Na Alpinke sa konal aj košický majále so zaujímavým programom pre deti. Slávnostnú jazdu si nenechali ujsť dospelí a ani tí najmenší. Čo sa ti najviac páčilo? Vláčik. Bolo to zaujímavé a boli tam balóniky. Jazda tu bola super, tak sa tešíme aj cestu naspäť. Páčil sa nám veľmi ten prepad, kovboji a celá atmosféra je veľmi pekná. Všetko to bolo najlepšie. A čo hovoríš na vystúpenie, ktoré bolo pripravené? To bolo super tiež. 6 párov vláčikov bude premávať každý víkend a sviatok od rána do večera. Nezabudnutelné jazdy si budete môcť užívať až do Silvestra. Pre telke Simona Daňková.